Čaute, robíme si domácu vianočku. Suroviny postupne vám budem ukazovať. Najprv droždie, dáte si 40 gramov droždia do misky, trošička cukru a asi 3/4 hrnčeka vlažného mlieka. Čakám na droždie, hej. Zatiaľ si pripravím múku. Hrniec, dáte si tam kilo polohrubej múky, hej, dáte si tam 180 gramov práškového cukru, 10 gramov soli, 180 gramov hrozienok, ja mám také miešané, dám si to, a citrónovú kôru, to sú suché ingrediencie, a potom ešte čo budem pridávať, dobre? Pripravíte si 2 žltka takto a rozpustíte si 180 gramov masla. A teraz si to dám všetko dokopy, dobre? Ten telefon si nevšimajte. To je súkromný hovor. Tak, tuto máme múku, všetko, hej, čo som hovoril. Ja už som zabudol, pozrite si začiatok. Tak, do toho dám to droždie, vykysnuté, alebo ja neviem, proste to. Maslo rozpustené, 180 gramov. Ja mám viac, lebo robím dvojitú dávku, dobre? Tak. A tu sú 2 žltka. A všetko teraz dať dokopy, poriadne to rozliš. Najprv tým, potom dám ruky, hej, a poriadne vymiesiť cez toho. Samozrejme, keď bude, pridám mlieko, hej, záleží na tej hustote toho cesta. Tak tu už mám to cesto vlastne také tuhšie, hej, a to tým, že vykysne trošička aj zmekne, že bude sa s tým dobre pracovať. Ja som si rozdelil na 2 časti. Toto mám len hrozienka a tu som pridal také kúsky čokolády. Tak, nechám to kysnúť a potom uvidíte pokračovanie. Tak ideme piecť tú vianočku, ukážem vám cesto. Tak tu je, hej, už vykysnuté. Není úplne vykysnuté, ako by som chcel, ale tak čo už. 6 častí, 6 šulancov urobíme a urobíme také valčeky z toho. Tak tu mám 6 kusov, idem urobiť tie šulance teraz. Takže tak nejak, hej, mám už tieto šulance. Teraz si ich dám takýmto smerom, 3 a 3, a potom budeme zaplietať. Tak ideme na to, ideme pliecť. Treba si takto preložiť ruky, hej, čiže chytím tento koniec, toto chytím tu. Najprv toto takto preložím na túto stranu, hej, tento tu, tento položím dovnútra. Stále kladáme tie šulance dovnútra, ok? Nie vonku, dovnútra. Ideme tento tu na túto stranu a toto vložíme dovnútra. Ďalej, tento šulanec na túto stranu a toto položíme dovnútra. OK? Že takto to vyzerá, už len tie konce prilepiť poriadne a položiť pod to. Tak, toto si dám na papier, už rovno na plech a prikryjem a nechám asi 20-30 minút, nech to trošička nakysne viac. Potom dáme do rúry. Tak, teraz trošička vykynulo, nemoc. Teraz natrieme vajíčko vyšľahaným, ok, všade. A toto dám do rúry, 180 stupňov, 5 minút, potom dám teplotu dole na 160 a pozorovať, ok, chcete mať to také zlato-hnedé. Presne koľko minút vám nepoviem, lebo sám netuším. Tak tu je už z rúry von, dúfam, že je opečená. Bola tam dlhšie, lebo ja som piekol 2 naraz, takže podarilo sa mi to rozlomiť. Tak za chvíľku ochutnám a konečne to je za mnou. Tuto je. Tak, hotová vianočka. Ochutnáme, dám si trošička masla. Trošička, dosť. Trošička. To nie je ono s trošička maslom, však. Tak.
je perfektná. Skúste ľudia, super. Je to veľmi ľahké. Zložito to vyzerá, to zaplietanie, ale ľahké. A veľmi chutná.